jablko. Co jak? Ono kiwi odezol jablko. Tak lebo to je organická látka. Hej, ale no, to je podstatné. Ja som neodkala, lebo ja som celé jablko. Celé jablko, lebo ona má jablka rada, a keby bola špinta je raj, tak nie je to pohľadné jablka. Aj na nárazníky. No naraz je jablka, ale je to Co ti zobral? Teraz zatrel môj brat. Barack Obama. Teraz to bolo. Kto? Barack Obama. Vieš, tak to sa píše Barack. A máte teraz, že on mi zoberá šválenku. Máťo. Teraz niečo vytresuje.